Čaute moji ľudia, ja som Marek. Asi dneska vás vítam v takom videu. Toto som si urobil ešte predtým sám, vidíte to. Chcete to vidieť aj sami. Som si to také urobil, lebo že... Ja už som chcel také, no. Už. OK, len si aj týpek môže skúsiť. Ja som milovník, ja dovolím niekomu. Ja nedovolím. Môže i samozrejme... Prečo by som ti to nedovolil? To by som to povedal. Skôr, nevadí. Dostal som 1000 bony. Ja si skúsi. A tu vieš lietať. Iba toto tam dáš. A. Vieš nejako leťať. A ide týpek za mňou. Však on je pomalý, čo by nemohol ísť rýchlejšie, ale aj častejšie. Ja som si urobil takú dušu. Rebuild. Ja neviem. Moc neviem anglicky, no. Ja sa snažím, viem, takže... Troška viem po anglicky, takže... To je lepšie sem dať. Aspoň. To je posledný. Asi tak to spravím. Vyskočím. Takže... Ešte to asi dokončím na budúce, lebo že no. Toto ma to došlo minulé na pôl, o tom si dobre pamätáte. Typka tam robí nejaká typka Susan. A tu mám 1 milión. A má 100 milión, či milión? Neviem. Vôbec. Mám to 1 kikič. Sorry za to no slovo. No, dáme to. Yes! No to dám na častie, no. Yes, som to dal. Dace Car Simulator, napíšte mi to do komentárov, či budete chcieť, alebo to dám do príspevku, môjho príspevku. Takže... Ohňadám by sa natočiť Granny, potom sa... O tom ohňadám, potom kto pozná, dajte mu tiež odber. Máte to link, to je môj kamarát, youtuber. Takže... Máte to link v popise, to je môj kamarát najlepší, ktorý sa volá Adam. Máte to link v popise, dajte mu odber. Len dostane 700 odberateľov, alebo 1000 aspoň. Prosím, len ohňadám dostane 1000 minulé, dostala zahraničnú toto. 600 odberateľov tam ja si neozval, neviem, niekam. Asi ohňadám nemal čas, o tom by mal čas, môžem odpísať. Máte to link, odkaz. Takže, aby ste nevedeli. Aby ste nevedeli, máte link v popise. Ohňadám, on dostane alebo bilión odberateľov. Rozbil som si taký menší stĺp, len má tu veľa miesta, takže vám nepáčilo mi videjko, poďte sa na to pozrieť, som milé vydal, no, asi včera, neviem, včera? Neviem. Ja to moc nedám, takže zhľadnem to, asi to dám to, takže iba to už nám začal. Ona sa volá, kto je Alisa nejaká.
Skúsim toto. Aha, prepadne sa. Aha, dovidenia. Bez mysli o tom sú nejaký taký. Ako vždycky. No, dobre. Ale sa iba začal prvýkrát asi. Nesem to. Ja dobre nevidím. Som hnupý. Pardon na tomto slovo. Ale hnupý je škaredo? Neviem. Mal som mohol zmeniť hnupý škaredo, no. To čo je tu? Aha. To si môžem niečo kúpiť. Aha. To. No samozrejme to je na Robuxy. Ne. Moja Wi-Fi je taká. A nie, tu nikto nedá. Začal. Môžem si aj tu postaviť, či sa to dá? Ne, to nie je môj pod. OK. Ja chcem ísť. Toto je môj pod. Takže to nevadí. O to. Doce. Ne. Potom na konci vám. Takže. Aj skoro som padol, videli ste to. Dobre, yes. Takže dneska budeme v takom dlhšom videi. 5 minútové videjko bude. Takže. Takže OK. Za to nič. Takže. Doce s Jurkom napíšte mi do komentárov, aj s ním si zahrám. Takže. Vieme tu spolu asi. Asi. Môže byť tu aj so mňou, takže no. Môže byť tu aj so mňou, no. Môže tu byť aj so mňou, takže. Nee! Si robí srandu. To nie je jediný taký, no. Toto som si kde kúpil, ja som si kúpil tam. Oni. Vám to ukážem. Aby ste nevedeli, takže ukážem to vám, takže. Takže kto si napíše mi to do komentárov, alebo to dám na príspevku. Asi to dám na príspevku isto. Čo priznám. Takže poďme. Ja idem na iný. Ne. Toto ide faster. Toto s Jurkom napíšte mi to do komentárov, takže čo sa mi tak no. Môj. Presne vyšiel nový update. Teraz pred minútou. A tu mám 3 K. To neviete, čo to je K? To je asi. Počkaj, som zabudol. O tom by ste nevedeli, čo to je. To je tam napísané K, to je toto, či 1000. Ja neviem, čo to je vôbec. K, o tom by niekto vedel po anglicky, takže. Teraz tu nebudem nič kupovať. Jaj, bože. Multidropper. Ne, som si minul peniaze. A to je chyba. Na 29 minút to bude asi, neviem, či za pol hodiny. Toto je moje. Ne, ktoré je moje? Jaj. To je moje, či nie? Ne.
toto je moje. Presne som si to robil toto nové, lebo že sa mi moc takto nepačilo. To je skoro ako nejaká hambíva. Takže sorry za to. No. A keď nevadí, môžem ísť. Pokračujme. Tak. Ako sa to píka doka. Líska. Ako to sa to šmíka. Sa mi to páči. Kto chce s Jurkom, napíšte mi to do komentárov. Skúsim to zahrať s ním s Jurkom. Zajtra nové videjko. Tom dojem z domu. Ešte uvidím. Dobre, kamaráti. OK, pozor. To cez Jurkou zatočím s ním video, asi. Natočím video s Jurkom. Micha Pachel. On si smeje o tomto, jak sa to volá. Dneska má taký nový avatar aj meno, aby ste nevedeli, to je on. Takže hej. On to má dlhé, ty kokos. Mne mi dojde na plač. Ty kokos, teraz plačem. Presne toto. To tak dlhé to má, ale tak. Však včera som to hral, presne to nemá také ani dlhé. Ty kokos. OK. Idem to skúsiť. Chcem tu ísť pomaly, takže jo. Takže to dám to tam ako nejako. To som čo dal. Videli ste to? To čo som dal? Videli ste to? Ja neviem, ak som to presne spravil. Jaj, bože, ona to typka dala zle. Aha. Chápem, čo to je. OK. Ja som o tom spadnem. Ne, nepadnem. Ja to musím zabrzdiť. Že sa to smíka, lebo to je... Ne! Ty ne! Aj bože, OK, idem do svojho mesta. Aj bože, furt sa mi hodne. A ja viem, to je nový mobil. A čo mám robiť, furt sa mi lagne. Wow, mám červené. Nevidel som to. Ešte to mám toto, no cez Jurko natočím asi to presne. Seriu to asi natočím. Uvidím. Dobrý deň. OK. Dobre, keby sa vám videjko páčilo, počkaj posledný pokus. No to nedám, dovidenia. Neviem, samozrejme to dám asi. Ale to nedám, no, hotovo. Takže na to. Yes, OK. Keď sa vám videjko páčilo, dajte like, odber, začal. Čau!